Existuje jedna vec, ktorú som si počas posledných rokov začal všímať čoraz viac. A to je spôsob, akým sú nám podávané informácie o vojne na Ukrajine. Nie samotná vojna, ale to, ako sa o nej rozpráva. Kto je automaticky označený za monštrum a kto automaticky za hrdinu. Pretože čím viac som začal študovať rôzne zdroje, čím viac som porovnával fakty, časové línie a spôsob, akým médiá informujú, tým viac som začal mať pocit, že realita môže byť oveľa komplikovanejšia, než nám bolo celé roky hovorené. A práve o tomto bude dnešné video. Pozrieme sa na útoky na civilistov, na mediálny obraz Ruska, na udalosti ako Buča a hlavne na to, prečo mám pocit, že informácie, ktoré dostávame, nie sú vôbec vyvážené. Moje meno je Peter Ťurek a vysledujete Globálny kompas. Ak máte pocit, že je dôležité pozerať sa na geopolitiku aj z iného uhla pohľadu, tak budem rád za like, komentár a odber. Pretože práve algoritmus rozhoduje o tom, či sa podobné informácie dostanú medzi ľudí, alebo úplne zmiznú. Jedna z vecí, ktorá ma poslednú dobu veľmi zaujala, bol útok na školský objekt v Luhansku. Last night, the neo-Nazi regime that seized power in Kyiv launched a terrorist attack on the student dormitory of the Starobilsk Pedagogical College. Podľa informácií, ktoré som našiel, nešlo o jeden zablúdený dron, ale o viacero úderov po sebe. Budova bola prakticky zničená. Hovorilo sa o mŕtvych deťoch, desiatkách zranených a ďalších ľuďoch pod troskami. A to, čo ma šokovalo najviac, bolo ticho okolo toho. Pretože keď sa stane niečo podobné na jednej strane konfliktu, médiá o tom hovoria celé dni. Ale pri iných udalostiach je zrazu úplné ticho. A práve tu začína podľa mňa obrovský problém celej informačnej vojny. Mám pocit, že existuje obrovský rozdiel v tom, ako sa informuje o útokoch Ruska a ako sa informuje o útokoch Ukrajiny. Keď človek začne sledovať aj iné zdroje, zistí, že útoky na civilné autá, sanitky alebo autobusy v Donbase sa spomínajú už celé roky. Dokonca som našiel tvrdenia o FPV dronoch, ktoré mali útočiť na civilné vozidlá, na sanitky a dokonca aj na školské autobusy. Ale o týchto veciach sa v západných médiách prakticky nehovorí. A teraz si porovnajme jednu vec. Keď sa pozrieme na mediálne pokrytie izraelských útokov v Gaze a porovnáme to s tým, ako sa informuje o Rusku, ten rozdiel je obrovský. Pri Rusku často počúvame slová ako barbarstvo, teror, úmyselné zabíjanie civilistov. Ale keď sa človek pozrie na samotné čísla civilných obetí za celé roky konfliktu a porovná ich napríklad s tým, čo vidíme na Blízkom východe, začne si klásť otázku, prečo je mediálny obraz tak dramaticky odlišný. Pretože ak by sme mali byť objektívni, tak by mal existovať rovnaký meter pre všetkých. Ale ten podľa mňa neexistuje. A teraz poviem niečo, čo veľa ľudí možno nahnevá. Ja osobne som nenašiel žiadny dôkaz, že by Rusi ako národ nenávideli Ukrajincov. Práve naopak. Veľmi často som narazil na tvrdenia, že ich vnímajú ako bratov, ako ľudí, ktorí majú spoločnú históriu, jazyk a kultúrne korene. A práve preto mi veľa vecí v mediálnom obraze nedáva zmysel. Pretože keď človek sleduje západné médiá, vzniká dojem, ako keby Rusi boli vedení nejakou hlbokou etnickou nenávisťou voči Ukrajincom. Ale keď sa človek pozrie hlbšie, oveľa agresívnejšiu rétoriku často nájde práve u ultranacionalistických skupín, a to najmä voči Rusom. Práve tam človek nachádza označovanie Rusov za podradných, neľudských alebo výzvy na tvrdú pomstu voči každému, kto je považovaný za proruského. A toto je podľa mňa strašne dôležitý detail, pretože v médiách sa často vytvára obraz jednostrannej nenávisti. Veľkou témou celej vojny je samozrejme Buča, jedna z najznámejších udalostí konfliktu. A práve tu som si začal všímať množstvo otáznikov. Pretože keď sa človek začne pozerať na časové línie, na vyjadrenia po odchode ruských jednotiek a na to, kedy sa objavili jednotlivé zábery, začne mať pocit, že okolo celej udalosti existuje množstvo nejasností. Napríklad jedna z vecí, ktorá ma zaujala, bolo tvrdenie, že po odchode ruských jednotiek mal starosta mesta oznámiť, že mesto je znovu pod kontrolou, ale bez zmienky o masakri. Až o niekoľko dní neskôr sa objavili zábery tiel v uliciach. A práve toto je podľa mňa dôvod, prečo časť ľudí spochybňuje oficiálny príbeh. Ďalšia veľmi zaujímavá vec je samotné načasovanie ruského odchodu z Buče.
Podľa informácií, ktoré som našiel, sa Rusko v tom čase snažilo dosiahnuť Istanbulskú dohodu. A stiahnutie jednotiek malo byť údajne gestom, ktoré malo ukázať ochotu pokračovať v rokovaniach. Dokonca sa objavujú tvrdenia, že západní lídri mali Rusko povzbudzovať, aby urobilo krok smerom k deeskalácii. A práve preto prišlo stiahnutie z oblasti okolo Kieva. A potom prišla Buča. A práve preto podľa mňa vzniká obrovské množstvo otázok, pretože načasovanie celej udalosti je minimálne zvláštne. Objavujú sa aj tvrdenia, že časť zabíjania mohli vykonať ultranacionalistické skupiny, ktoré mali trestať ľudí podozrivých zo spolupráce s Rusmi. Narazil som dokonca aj na údajné vyhrážky smerované voči kolaborantom. A toto je podľa mňa detail, ktorý veľké médiá prakticky vôbec nerozoberajú. Zároveň si ale myslím jednu dôležitú vec. Počas každej vojny dochádza k vojnovým zločinom na oboch stranách. Vojna ničí psychiku ľudí. Ľudia robia strašné veci. A história ukazuje, že brutalita existovala v každom veľkom konflikte. Ale možno najzaujímavejšia časť celej témy nie je samotná vojna, ale informačná vojna. To, ako médiá formujú naše myslenie. Pretože čím viac sa pozerám na spôsob, akým sa informuje o Rusku, tým viac mám pocit, že veľká časť západnej politiky je postavená na demonizácii Rusov. Ako keby bolo potrebné vytvoriť obraz absolútneho nepriateľa. A práve médiá v tom podľa mňa zohrávajú obrovskú úlohu. Keď človek celé roky počúva rovnaký príbeh, začne ho brať ako absolútnu pravdu. A potom už ani nehľadá ďalšie zdroje, nepýta sa otázky. Len automaticky verí tomu, čo mu bolo povedané. A možno práve toto je dnes najväčší problém. Nie len samotná vojna, ale boj o to, kto kontroluje príbeh. Kto rozhoduje o tom, čo je pravda, čo je propaganda a koho budeme považovať za hrdinu alebo za zločinca. A možno práve preto je dnes dôležitejšie než kedykoľvek predtým nepozerať sa len na jednu stranu, ale skúšať rozmýšľať aj nad tým, čo všetko môže byť za oponou. Ak ste dopozerali až sem, napíšte mi do komentára. Myslíte si, že médiá dnes objektívne informujú o vojne, alebo je informačná vojna rovnako silná ako tá skutočná? A ak vám video prinieslo hodnotu, nezabudnite na like, odber a zdieľanie, pretože práve to pomáha tomuto kanálu rásť.